Názov tohto videa je Elektrická potenciálna energia. Vy ste sa už určite s názvom potenciálna energia stretli, ale určite ste sa nestretli s názvom elektrická potenciálna energia, ale možno ste sa stretli s názvom gravitačná potenciálna energia. Skúsme si najskôr približiť tú, aby sme si porovnali, aký je medzi nimi rozdiel, aký je rozdiel medzi gravitačnou potenciálnou energiou a elektrickou potenciálnou energiou. Skúsme si predstaviť, že toto tu je povrch Zeme. A ja na povrchu Zeme zoberiem nejakú guľu s hmotnosťou M. A ja túto guľu som musel nejakým spôsobom z povrchu zeme zdvihnúť. Hej. A keďže som ju zdvíhal, tak som ju zdvihol nejakú takúto tú výšku. Hej. Že pokiaľ toto je tu povrch zeme a ja som tú guľu zdvihol o nejakú výšku, ktorú som nazval H, tak viem, že som teraz tej gule udelil nejakú potenciálnu alebo polohovú energiu. Hej. Ja tú polohovú energiu budem označovať dvojitým V a s takým malým indexom P. Hej. Teda bude to polohová energia, alebo potenciálna energia tejto gule s hmotnosťou M. A vy určite viete spočítať, pretože ste sa to učili na fyzike, ako M krát G krát H. Hej. Čiže vidíme, čo tam všetko pôsobí. Pôsobí tam tá výška, ako vysoko som zdvihol tú guľu, ktorá mala nejakú hmotnosť a ešte sa nachádzame teda v gravitačnom nejakom poli našej Zeme. A keď ja teraz túto guľu zdvihnem do tejto tu výšky, tak som jej udelil teda nejakú potenciálnu energiu. Ako náhle by som ju ale vypustil, tak tá guľa začne teda padať smerom nadol. Hej? A tým pádom by sa stalo to, že tá energia potenciálna by sa začala premieňať na energiu, ktorú nazývame kinetickú alebo pohybovú. Hej? Že vzťah medzi týmito dvoma energiami vždy nejaký je. Hej? Medzi potenciálnou a kinetickou energiou. Začala by sa premieňať. Ako náhle som ja tú guľu zdvihol, tak tá potenciálna energia, pokiaľ stále držím tú guľu vo výške, je najvyššia, ale kinetická energia je nulová, pretože sa tá guľa nehybe. Ako náhle ju ale pustím, tak sa mení potenciálna a mení sa aj kinetická energia. Hej. Potenciálna energia sa premieňa na tú kinetickú. Hej. Potenciálna energia sa zmenšuje, ale tá guľa začína ísť rýchlejšie a rýchlejšie a rýchlejšie, čiže kinetická energia sa zväčšuje. Hej. A tesne, úplne tesne pred tým, ako tá guľa dopadne na zem, tuto takde dole, hej, v hmotnosti M, tak sa udeje to, že tá kinetická energia je maximálna, a potenciálna energia je minimálna. Hej. Všimneme si ešte raz tú potenciálnu energiu. Vidíme, že ju môžeme spočítať ako M krát G krát H. A takisto vieme, že vlastne toto tu M krát G môžeme vyjadriť ako gravitačná sila. Hej. Čiže je to v skutočnosti gravitačná sila krát nejaká tá výška, ako vysoko som to zdvihol. Čiže na začiatku, pokiaľ je tá guľa tu úplne na zemi, tak sa nehybe. A to, čo ja musím spraviť, je, že ja musím tiež pôsobiť silou smerom nahor na to, aby som tú guľu vôbec zdvihol. Hej. A ja teda musím pôsobiť mojou silou, to je sila Tomáša Lukáča, ktorou ja musím pôsobiť na to, aby som zdvihol. Pokiaľ tá sila je ale menšia ako táto tu gravitačná, tak zrejme tú guľu nezdvihnem. Hej. Moja sila musí byť aspoň trošku väčšia ako tá gravitačná sila, hej, ktorou pôsobí teraz tá guľa smerom nadol. Hej. Ona pôsobí smerom nadol a ja musím prekonať na to, aby som ju vôbec zdvihol. Hej. Čiže ja vlastne tiež vykonávam tú prácu. Akú prácu ja vykonám, pokiaľ ju zdvihnem do výšky H, tak som vykonal presne takúto prácu. Hej. Čiže tá potenciálna energia, ktorú ja som tomu
tej gule dodal, je v skutočnosti práca potrebná na zdvihnutie. Hej? Totiž to vieme, že akúkoľvek prácu ja viem spočítať ako nejaká sila krát nejaká dráha. Hej? V tomto prípade tá sila je gravitačná a tá dráha S je to zdvihnutie. Hej. Ale kľudne by to mohlo byť aj, že mám nejaké závažie hmotnosti M a ja ho chcem premiesniť odtiaľto a premiesním ho až takde sem po nejakej dráhe S. Hej. A opäť som musel vykonať prácu. Hej. Tento raz, keďže som pôsobil nejakou inou silou F, premiestnil som to po dráhe S, tak som vykonal takúto prácu, F krát S. V našom prípade som ale zdvíhal guľu a pôsobil som proti gravitačnej sile na nejakú výšku som musel zvýhnuť. Takže som vykonal prácu, ktorú vieme spočítať ako M krát K krát H. Ako je to teraz ale s elektrickou potenciálnou energiou? Skúsme si to predstaviť obdobne. Predstavme si, že toto tu je povrch nejakého telesa. Hej, ja to teleso vodivé nabijem na záporne. Hej, že tuto všade budú záporne nabité častice behať. Hej. A keďže tam sú všade záporne nabité častice, tak si predstavíme, že sa okolo tohoto vodivého telesa zrejme vytvorí aj nejaké elektrické pole. Hej. A to elektrické pole ja môžem znázorniť napríklad takouto šípkou smerom dole. Hej. A to elektrické pole bude všade pôsobiť smerom nadol. Hej. Všade pôsobí smerom nadol. OK. Čiže je tam elektrické pole E. No a čo sa teraz udeje, pokiaľ ja zoberiem nejaký iný náboj a tento raz zoberiem kladný náboj a ja ho privediem sem. Zoberiem teraz kladný náboj a ten kladný náboj vložím sem. Vybrať inú farbu. Ten kladný náboj som uložil tu. Určite sa ten kladný náboj chce dostať úplne na kraj toho telesa, pretože tá elektrická intenzita mi pôsobí smerom nadol sem. A ja ak by som chcel teraz ten náboj premiesniť, tak ja musím vykonávať prácu, ak ho chcem premiesniť smerom hore. Ak by som ho premiesnil sem, tak ten náboj sa tu ocitne, ten náboj bude kladný stále, a určite som vykonal nejakú prácu. Keďže som ten náboj tento raz zdvihol na nejakú výšku H, alebo ak chceme premiestniť nejakú vzdialenosť R, hej, ak chcete mať H, ale v elektrostatike sme boli skôr zvyknutí používať R, tak budem aj ja nadalej používať R, tak som určite vykonal nejakú prácu. Hej. A tento raz som opäť vykonal prácu, ktorá bola potenciálna. Hej. A tá práca tento raz bude závisieť od sily, hej, a tej vzdialenosti. Ale sila to musí byť tá elektrická a tá vzdialenosť, tak to bude to R, o ktorej som to premiestnil. Hej. Pretože ja som pôsobil práve proti tejto intenzite, hej, a tým pádom som musel teda vykonať ja nejakú silu a tá sila bude závisieť od toho, že aká tam bola pôsobila elektrická sila, hej, a tá vzdialenosť. No a keďže už vieme, že tú elektrickú silu vieme spočítať ako intenzitu vynásobenú nábojom, hej, čiže budem potrebovať určite vedieť, že aký to náboj bol, hej, na to, aby som zistil, že akú prácu som vykonal, alebo teda akú potenciálnu energiu som ja teraz tomu náboju udal. Hej. Ak udám teraz tomu náboju potenciálnu energiu, on sa v tomto tu mieste bude snažiť
dostať naspäť, odkiaľ prišiel, a síce do miesta s nižšou potenciálnou energiou. Pretože tu sa nemusí hýbať, tu teraz sa snaží dostať smerom nadol, v smere intenzity elektrického pola. Udal som mu teraz potenciálnu energiu, ako náhle by som ja teraz ten náboj pustil, tak on sa bude snažiť pohybovať sem týmto smerom. Čiže ja som mu dal potenciálnu energiu a ako náhle ho pustím, tak sa tá potenciálna energia bude premieňať na energiu kinetickú. A k tomu by som potreboval vedieť hmotnosť toho náboja, podobne ako som vedel hmotnosť tu a tej gule. Tu by som potreboval vedieť hmotnosť toho náboja, aby som zistil, akú kinetickú energiu vlastne ten náboj bude mať. Hej? Že bude sa tá potenciálna energia premieňať z tej na tú kinetickú energiu. Z maximálnej hodnoty na potenciálnej energie sa bude premieňať na maximálnu hodnotu kinetickej energie. A ako náhle prídem sem, tesne pred tým, ako narazím ja na tú dosku, ktorá je záporne nabitá, tak sa tá kinetická energia zmaximalizovala, ale tá potenciálna energia je najmenšia.